Čaute, dámy a páni, pri novej epizódky z môjho sveta Minecraftu. Minulom dieli sme troška behali po mojej bani a teraz by som chcel si založiť, dokončiť tú záhradu konečne. Pretože tá záhrada vyzerá biedne. A pôjdeme sa pozrieť aj tam do toho domu. Čiže by som chcel... Mám to nejaké železo? Pretože ten ký... Ja nemám zase železo, to mi nehovor. Tak budem musieť ísť ešte na železo. Pretože to budem potrebovať na kýblik. A nemáme kýblik. Takže ideme ešte na železo. Teda hádam. Nájdem železo. Tak uvidiaz. No, takže zabrúzdime ešte do tej bani. A potrebujem železo na kýblik. Bol tu niekto? Haló? Ja tu očujem zombika, ale nevidím ho. No, to je jedno. Takže ideme pozrieť na mojej bani, potrebujem ešte železo nejaké. Ideme zase do bani, pretože potrebujem železo na kýblik. Dúfam, že nájdem volače, lebo keď nie, tak to bude prúseros. Veľký prúseros to bude, keď nenájdem železo na kýblik. Hoď tam dvojku. A ideme. Leže. Tam je zambák, ten ma zmerčil už. Takže to budeme musieť poriešiť. No tak poď, kámo. Poď, čakám na teba. No poď. Zombák. Vidíš, bolo ti to treba, kámo? Ďalší. Ďalší zombák. A tu som tuším videl niečo. Áno. Tu máme ležezo. Jaj, preč. No, odbuchni ho. Kámo, nedáte pokoj. Zombák dole. Ďalší zombák. Ja to železo s tým. Au. Čo si mi dal? Vole, čo mi dal, lenže čo to je? Krumpel. Dobre. Máme si rybišku. Ty poviem, že tá rybička je neupečená. Ale tak aspoň vola, čo mi dala. Zasa vola, čo dosť. Au, preč. Preč. Skeleton. Jaj, to není dobré. Kde si? Není tu? Vola, ako to tu začína byť husté. To sa mi nepáči. Daj si ešte surovú rybičku. Fajnovo. A kde je ten oný skeleton? Tam je. Tam sa schovala. To je šmejt. Nemôže ma trafiť. Prečo ja po ňom nemôžem nič hodiť? Au. No tak. Fajn, je dole. Ale to bolo tesné. Dobre, ideme sa troška vykurírovať naspäť. Pretože máme malo zdravíčka a ten zemák si idem odložiť, alebo idem ho nasadiť. Takže uvidíme. Takže zase po schodoch, poznávam po schodoch. No tak, poď rýchlejší, kamošak. Jak som ti to tu pekne spravil a ty nevládeš byť po schodoch, no tak, poď. A tú krumplu by som tam nerad nechal, pretože tá sa mi bude hodiť. Teda krumplovičová krumpla. A tak dáme si oné, čo si dáme. A nasadíme ho, to je zemiak, alebo čo to mám? Asi, hej. Aha, ďalší zombák. Kámo, nemám chill, na teba čas. Potrebujem sa vykurírovať teraz. A keďže máme noc, takže to tu bude asi divoké. Kde je? Kámo, neotváraj mu dvere. Aha, pozri, on ide za mnou. Prečo mi ide do bejváku? To není dobré. To bolo tesné. Dáme osmahnuť. Nemôžem už osmahnuť tá rybiška. Ale ja nemám žiadne žrallo. Zemiak, ten dáme sem. Čo je toto? Ležezo a ešte potrebujem dve. Že mám noc teraz. A čo nie je dobré. Kales, ukáž. Ukáž, však ja mám, ale... Len jedno, jak to, že mám. Však tu mám, aha, pozri, ja si môžem vyrobiť chleba.
Daj mi chleba. Tak to mi daj, tak to mi daj, tak to mi daj a ešte čo mi daj. Na teba budem potrebovať 3. Takže tým pádom ja budem musieť ísť dole do mého. Dajme chleba, si necháme tuto. Počkaj, ale ja mám tých vecí voľako veľa. Voľako veľa mám tých vecí, no nevadí, nevadí ako ten. Tam sem. Zbúchaj chleba. No, moc mi teda nedalo. Ale tak lepšie, ak zavinklím som do oka, čiže potrebujem železo. A tam to železo dole je. Sorry zombák, teraz nemám na teba čas. Momentálne si idem po železo. A to železo je dole v tej bani, kde som si ju založil, pretože to železo chcem. A čo tam nie sú tí zombici? Ten skeleton toho som dal dole, takže potom je tam ešte jeden zombík. Watch up, dog. A dáme ho, a dám dole. Kámo, ja som to pekne dole vykopal. Počkaj, som sa rozbehol, je to niekto? A tam je volá kona, príšerka. Ukáž? Ale tak, čo robíš? Kde si? Kde si? Za chrbtom sa objavil, ja som vedel, že ťa volá, deočuje. Okej. Takže si dole, ale ja by som potreboval ísť hen tam, lenže ja potrebujem ešte železo, to je ten problém. Že železo bolo tu, čo som videl. A keďže som ho videl, dobre, tak je tu. Dobre, máme dve. A ešte by som potreboval jedno. Pretože to chcem na ten kýbel. Čo máme toto? A máme voľaké kameny. Lenže aké sú to kamene a na čo sú to kamene, to nikto nevie. Kámo, tu jaká? Zas ma zbadal skeleton. Koľko mám toho železa? Jedno, takže kde ho nájdem? A tam je pavúk, tam je ďalší skeleton. Zombík už ide ke mne. A tam je železo. Počkaj, toto by to chcelo odstaviť. Pretože tá voda ma irituje a nechcem, aby mi tam tiekla. Fajn, koučík sme zastavili. No kde ste chlapci? No ukasa. Myslíš, že to bude pre teba jednoduchšie? Uuuu, zlatý zombák. Dáš mi to zlaté brnení? Alebo mi ho nedáš? Dá mi to zlato! Fajn, takže už máme aj zlato, parádička, takže koseničko zombakov sa oplatilo. Ďalší zombáci, a pozri, tento malý je najhorší. Preč? Kámo, takto. Tak toto nie, toto nie. Ha, máme ešte ležezo, ktoré by som rád vydoloval. A môžem si spraviť ten kýblik konečne. Kámo, tam je voláka dzúra. Máme lazurit, ktorý nepotrebujem. Čo je toto? Čo som dostal? No máme nové recepty. Tak môžem povedať, že sme mali celkom úspešný. Lau. No dobre, idem si spraviť ten kýblik. Pretože na moje rastlinky budem potrebovať vodu. A rád by som skúsil nasadiť aj tú krumplu. Takže máme, čo som chcel. A ideme si dokončiť záhradku. Momentálne baňu v tejto epizódke necháme na pokoj, pretože si idem založiť záhradku, lebo budem potrebovať veľa žrala. No tak, poď. No tak, poď. A dostan dvojku. Ideme, rýchlo. No. Ale chcelo by to ešte, čo by to chcel? Pavúka jedného, pretože by som rád vyskúšal. Luk. Máme tu toto, redstoneový prach. Máme železo. Dobre, to železo mi daj, to budeme potrebovať teraz. A daj to takto vypalovať. Fajn. To by sme mali, čo nebudem potrebovať? Toto nebudem potrebovať, to asi zrecyklujem, uvidíme. Aj luk mám. Taký mizerný, o ničom. To sa mi bude hodiť, toto nastakujeme sem, takto, toto dáme sem, toto sem, kde je tá krumpla, ideme sadiť krumple, počkaj, za to nemám potrebu, takže krumpla toto, takto toto. A budem potrebovať čo ešte, to nie, ukážte, tá kamenná vec, máme dve. Keď sa možno zídu,
Uvidíme. No fajn. Toto máme. A teraz chcem ten kýblik. Pretože ten kýblik budem potrebovať. Fajn, máme kýblik. Ideme vykolčovať celú našu onu. A ideme to prerobiť troška. Nádherná je tá záhrada. Nádherná je tá záhradka. Toto preč. Tak toto dáme preč, to zrušíme. To nebudem potrebovať teraz. Pretože tá záhrada bude extrémne veľká. No fajn. A odkiaľ ju budem ťahať? Odtiaľ to. Napojíme to na toto. I takto. A to taká kocečka tu bude, hej? A to bude veľká záhrada. To bude veľká záhrada toto. OK. Dobre. Nakoľko je to kocek? Len to musím skontrolovať, že koľko je to kocek. Prečo som to vykopal? Ale nie. Teraz sa mi musel pokaziť reel. Tak si ideme vycraftiť nový. A reel máme, kde? Haló? A začína loď, to není dobré. A kde máme hlinu? A však ja som ju nedobral. Takto, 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 takto. OK. Takže máme to na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. OK, 1, 2, 4, 5. Čo? 4, 5, 7, 2, 3, 1, 2, 3, tuto. Tuto je voda. To dáme vodičku a tu bude extrémne naša veľká záhrada. No a teraz mi daj vodičku. Nové recepty, fajn. Takže budeme mať záhradku. Sa zvedaví, ale čo tam budem sať, keď mám toho malo. Kámo, tak to je naložená záhrada toto bude. Takú záhradu nemá ani fitipaldi. Dočkaj, musím to záhrad na neľubí sa mi to. Není to symetrické. Dočkaj, tam je ryby. Mohla by som ísť aj na ryby. Teraz by sa mi zešla žranica, keďže mám len jeden chleba. Ešte troška. Odstám dvojku. Ešte aj nemám baňu. Takto. Nazbírame veľa vody. A ideme ešte tuto. Nie. Fajn, a ešte jedenkrát, nech to máme také pekničké. Pretože sa mi to nepáči, keď to nie je také symetrické. Ale tak, hádam, nejako sa pobavíme, nie? Pekne to vypadá. Kýblik za to odložíme. Toto mi daj. Zombák. Dobre, dole. Zombáčik, čo je? Odkáľ, jak to, že si šiel z môjho domu? To kde si sa tam zebral? Zombačie masa. Čo z toho zombačieho masa môžem spraviť? Ja vôbec bolo čo spraviť z toho zombačieho masa. No nič, ale máme málo jedenia, čiže musím ísť na ryby. No počkaj, ale tam je zombák. Zombák teraz ma nehaj. Ja si idem robiť záhradku, áno? Kto? OK. Kde? Dúfam, že ma neprekvapí odzadu. Šaman. Mám bola čo? Jak to, že sa tu motá šaman? Kámo, keď to ten bude robiť, a ten chleba mi vôbec nič nedal. To jak to, že mi ten chleba nič nedal? Menší prúser, dámy a páni. Nemáme nič na jedenie. Takže teraz, keď zaučím, tak to bude problém. Tam sa topí zombík. Počkaj, ten zemák som nedal, však som ho mal pri sebe. Čo je toto, žiariaci rám, ten nepotrebujem. No. Nič, dúfam, ten zombák dá pokoj. Čakaj, ja by som to mohol aj. Tak to... skeleton. Skeleton, creeper ide za mnou. Poď, sprav mi tú dzúru, kde si?
Desí. Ale mám takého tucha, že by som ho nemal provokovať. Pretože nemám... A ešte potrebujem. Každé desky som tu mal mať niekde. A desky nevidím nikde. No, takže, čo? Čo som chcel robiť? Nemám brezové desky, čiže brezové desky si budem musieť vyrobiť. Ale to je ten najmenší problém, pretože chcem... Nech to má rovnakú farbu, nebudem tam dávať. Ešte paličky! A nič, najprv vyrobíme dosky. To kopu dosiek, ja myslím, že to bude stačiť. Takže uvidíme. Testičky. Co spravíme a paličky bude mať z čoho? Paličky, desel paličky, daj mi paličky. Potrebujem veľa paliček, pretože budem potrebovať aj veľa oného. No tak uvidíme. A teraz by som chcel toto. OK. Počkaj. Toto ti dám a toto ti dám a chcem toto. Čo je? Prečo to... Kámo, to je tak otravné toto. A máme 9 zombáci, hurá! Jo. Potrebovať toto mi dať. Flambovaní zombíci. A tam ten skeleton ako čo? Na čo čaká? Končíme záhradku. Daj pokoj, skeleton. OK. Záhradu máme a ideme na ryby, pretože nemám žiadne papáničko. Takže musíme ísť na ryby. Ponor sa, kde sú rybičky? Tu sú rybičky, ale koľko je ten skeleton tam ešte furt oxiduje. No tak, rybičky. Jaj, nemám vzduch. A zase ponoríme. Kde sú tie rybičky? Kámo. To je rýchlo. Poď sem, kde ideš? Kámo, idem jak švela. Á, zase nebudem mať kyslík. To bolo tesné. Rybičky! Daj sem rybička, poď sem. OK. Dobre, máme rybičky, koľko im mám? 9 rybíšek. No poď, ešte potrebujem. Kámo, na love rybiček s mečom. No, dobre, zatiaľ máme dosť. Ideme si to upéct, pretože... A ty si kto? No, fajné, ďalší nový recept. Je to všetko farbivo, ale tak čo už. Ukáž, ten skeleton zmizol. Zmizol. Fajn. Ideš pomaly, kámo, ideš pomaly. Čo tak si troška švihnúť? Hm? Čo vieš, čo? Nepomohlo by ti to? Alebo ako? Čo? Jako? Hej. Čani! No, upeť sa potrebujem. Počkaj, ale čo by som mohol vyložiť? Toto nebudem potrebovať, toto si zoberiem, pretože budem chcieť ísť do toho domu. A ten dom vyzerá, že by tam mal mať nejaké delikátne záležitosti, ktoré by sa mi akože mohli hodiť. Lenže to bude taký prúser, že jú, a máme jednu beňu už plnú. Dobre, kýblik dáme za to sem, toto sem. Semačk, čo je to? Pšenica, krumpel. Čo mám tu krumplu? Ja som... Nehovor mi, že ja som mu zjedol. Ty kakso, to nemyslíš vážne, ja som tu krumplu zjedol. Ťažko vybojovaná krumpla. Ťažko vybojovaná krumpla a ja som mu zjedol. No nevadí. Čo už? Dáva sa. A prečo mi to nedoplní? Počkaj, ešte to som chcel vyhodiť. Čo tu mám? Čo je toto? Semienka pšenice. Cukrová trstina, to budeme potrebovať, semienka pšenice, dubová sadenica, dubová hustónia, konvalinka, na čo mi to bude? Nevadí. Ideme záhradničiť teda, no. A kde mám ten ril? Ten budeme potrebovať, ideme. Tak ale, zruším ten plod, uvidíš. Kámo, záhradničím, normálne originál Záhradničím. A už to pije vodu. Dobre. Hop. Takto. Ideme záhradničiť. Kámo, to sa mi ľúbi takáto záhradka.
A jak to pije vodu rýchle, aha. No dobro, čo budeme potrebovať? Daj mi toto. Cukrovú trstinu si nasadím, kde? Koľko je mám? 6. Tak ale, čo nemôžem nasadiť? Jaj, no nevadí. Tak nasadíme toto. Veľa pšenici na chleba. Aj keď by som si vrátil mrkvu alebo ostatnú zeleninu, ale tak. A pšenica je good. A bude z toho veľa chleba. Veľa chleba. No a čo je? No mi došli zásoby. Čo si robíš prdel, ne? Mám tu ešte. Brezová sadenica, dubová sadenica. Vej čo? Pšenica usušená. A cukrové trstiny, čo môžem spraviť? Kotlík. Krosná, na čo mi to bude, neviem. Asi nevyužijem. Ale potreboval by som niečo. Na čo využijem tú trstinu? Hodinky. Nepotrebujem. Terč, piest, dávkovač. Fúj, našlo plnú doska. Super, ale ja by som potreboval žralo. Veľo žralo, lenže zatiaľ to nič nemám. To je ten problém. Zatiaľ mám len ryby. A vidím, že si budem musieť vyrobiť aj meč. Čiže budem potrebovať meč. Je to za potrebovať paličku a kána. Našťa si kamene mám dosť. Kamene máme dosť. Kde som ťa videl? Zabereme si pre istotu dva, pretože ideme sa pozrieť teraz do tej budovy. Ideme sa pozrieť do tej budovy. Takže čo nás tam čaká? Cestou si nachytáme ešte nejaké rybišky, pretože tie rybišky budú delikátne. A tie rybišky dávajú veľa živín. Rybišky. Zabral som tie ryby vôbec. Okej. Toto si to nachytáme, ale sa dostane do tej budovy. Nenechal som tu nič, pretože budeme potrebovať rybišky. 4 ryby. No, to som bol nejaký zľabý. No, nevadí. Povedzme si, že nevadí. Ideme pozrieť do tej budovy. Čo to je? To si voľa dovystával? No, vyzíra, že áno. Kámo, to si tu voľa do... Vystával? No, pekne. Ukáž, že ti pozrieť do zemčeka? Kámo, to čo je? Nepovolenie sa to zakáza. Nemáš nič. To ti brať nebudem, ale idem ti kúknuť hore. Kámo, ty toto máš aké prepracované, hej. Ukáž, idem hore. Ale no tak. Kámo, jaká výhľadenia. Tento tu má aké veľké, kámo. Alebo kto to staval? Neviem. Tak ale, ako vážne, musím skočiť dole. Jaj. Au, aby si si vyšpekuloval lepší oné rebrík. Pretože sa tam nedá chodiť. A zase máme noc. A si to veci padajú občas dobre, oné. Teda ste trávy, ale tak. To by na figu. No, takže základ, záhradu by sme mali. Teraz by to chcelo schovať za podvodu. Badáma? Nezbadáma, našťastí. Počkaj, tam je pavúk. Toho pavúka by som mohol dať, ale je tam aj skeleton. A ideme do bezpečia domova. Kámo, tak u mňa doma... Čo ti fúka? Ešte, že to bolo doma. Kámo, z teba... Ale! No, tak nič. No, fajn, skeletona máme dole. Skeletona máme dole, ale prečo mi všetko brnenie opadalo? No, tak to je jedno. Ale získal som nejakú bavlnku. Kostná mučka. Neviem, na čo mi to bude, ale tak... Ideme dať osmáhnuť ryby ešte, pretože to nebudeme jesť surové. No, zas máme noc. Zas máme noc. Ukáž, čo robia moje sadeničky. Aha, pavúk a zombík. Tak ale! Wow, to bolo tesné. A začalo nám prešať vynikajúco. No a myslím, že táto epizódka by bola delikátna, keďže sme začali záhradku, ktorú som aj dokončil, pretože nemôžem vás toho
sadiť krumplu, čo som tak horko ťažko získal, zežral. Takže na budúci asi pôjdeme zase do bani a pôjdeme šmelinovať. Takže ak sa ti epizódka páčila, lajkuj, zdieľaj, odoberaj a vidíme sa pri ďalšom dieli, kde hádam dokončím tú záhradu. Takže čau!